Welcome guys in the Olomouc vlog number 1. Aký máš pocity? To keď nejdem. Možno si práve hovoríte, prečo Olomouc? Peniaze. Jednoducho si nás najala 5-hviezdičková firma. Prečo nás? Ako už možno viete, egoisti fungujú v rôznych oblastiach už po dobu 20 rokov. Takže nejaká prax tam bude. Prečo si nejsť zarobiť a dať si české pivo? Let's go! Ale poďme späť, ako sme sa tam vlastne dostali. Tako... Nevolali ste aj tak vonka, tak či tak budeme tu len my dvaja. Vítam vás v prvom vlogu našom. Testujeme do Kolumbie. Pašujeme tak... I'm ready, man. Takže ja mám riadne nervy, ale... Prečo? Od rána ma boli brucho. Strašne ma boli brucho. A ty s nami? Nie, tak počkám, nevíš. Čau, ani nebúraj. Toto. Oni boli vo vesmíre. A ja som dúfal akože, lebo oni mali tú... Ja tačujem ako... Ale mali družicu. A vieš, a poviem ti jednu vec. Hovno, nezabujem si. Ja budem sa sťažovať, že som tam nechcel byť, kým si nepoviem po karty. No, tak nejdem čo točiť. Filip. Filip, prosím. Prosím! Smrdí to tu jak... Ako Česko. Čaute. Vloger. Too much heat. Čo bolo v noci, ty Čo môj ma ten ešte raz bolo cíšať, tak by som nebolo. Áno, toto je náš all-inclusive hotel. Ako môžete vidieť, má iba pozitívne hodnotenie, pretože egoisti potrebujú komfort. A do komfortu patria primárne veci, ako je strava, hygiena alebo ubytovanie. A presne tak sme si žili my. Ale vráťme sa do príbehu. Čau. Ako? Dobre. Udávne. To už vieš, že je teplo, keď sa spotíš, keď tlačíš. Teraz ešte tučko, ale... A za 20 minút znovu. Za 30 minút. Takto, viem, ako The Rock. Vlastne teraz obedujeme, pretože sme tvrdopracujúci robotníci a nadrobili sme si na 2 týždne dopredu. Čo máme za polievočku? Francúzsku. Čo bolo? To som už sem počul. What the hell? This is so f***ing small right now. Viac sme robili ako oddychovali. A zajtra to bude naopak. Tak zajtra si mi dá trošku razdej, lebo... Zajtra príde b***. Lebo toto... A teda príde. Treba mu dať oddychnúť. Ideme si pozrieť našu chladničku. Uuu, mama! There's a lot of damage here. Zatemko zberám jednu. Čo s tým ideš dom? Ideme si to... Zjesť. Lebo som z trochu korejdej. Žijem chudobný život. Ako prílohu. A čo k***a, my sme už viackrát. Dáme si do dvoch, nie? Dáme si čo? Čo mi dáš, Tomáš? Geniaze! Stekli obca! Čo si ty ješ, frajerkou? Neviem, či Jarda s Jozefom nebijú kladivami do mňa.